po roku a pol konečne znova na Lofotách. Naposledy, keď sme tu boli, bol január a dni boli veľmi krátke, moc sme toho nestihli, dokonca nám celý čas aj pršalo. Teraz je október, strávime tu asi týždeň. No a snad toho postihame viacej ako naposledy. Už sa veľmi teším. Lofoty ležia na severe Norska, asi 170 km nad polárnym kruhom. Je to miesto s dýchberúcimi scenériami, ktoré sú na našej planete jedinečné. Preto sú mojou srdcovkou, kam sa vždy rád vraciam. Neuveriteľné malebné dedinky obklopené dramatickými skalami, medzi ktorými sú kryté nádherné arktické pláže. To by mal jednoducho každý vidieť na vlastné oči. Najlepší spôsob, ako cestovať po Lofotách, je objednať si auto. Nás vyšlo auto na týždeň na cca 350 euro. No a v tomto období už majú auta aj klince na kolesách. Keď vyjde tu, takže je to úplne perfektne bezpečné. A my sme už vyrazili z letiska Harstad Narvik, ktoré je najlepšou spojkou k Lofotám. Počas trojhodinovej cesty máme chuť non-stop zastavovať a kochať sa úžasnými výhľadmi. Tak toto je náš prvý oficiálny deň na Lofotách. Sme v dedinke Henningsvær a stojíme na slávnom futbalovom ihrisku, ktoré je vytesané v skalách. Celá dedinka je veľmi pekná, je známa svojím rybolovom a je situovaná na malých ostrovčekoch, takže z dronu to vyzerá krásne. Keď sa poprechádzate po celej dedinke, je toto veľmi pekné, fotogenické. No a to spomínané ihrisko vyzerá z dronu nejak takto. Tak my ideme na našu prvú túru. Ideme na túto skalu hore, kde by mal byť krásne výhľad na dedinku Henningsvær. A túra potom pokračuje až hore na ten špíc, ktorý je v nadmorskej výške okolo 500 metrov. Uvidíme, či sa tam bude dať dostať, ale snáď áno. Tam dole sa nachádza naše auto. A išli sme a sem cez obrovský strmák a náš cieľ je tu. Rozhodli sme sa, že pre bezpečnosť sa radšej vrátime, pretože všetko je mokré, šmiklavé. Musíme ísť aj to cez ten sneh a opäť hore. Takže radšej pre našu bezpečnosť ideme dole, ale keby je leto, tak tento výhľad musí byť vážne krásny. A ani nedokončená túra nás neodradila vychutnať si pohľady na majestátne štíty. Z Henningsværu sme sa premiestnili na pláž Haukland Utaklev. Sú to dve pláže. Teraz sme na Hauklande. Táto pláž je hlavne veľmi pekná tým, že je tu krásna zelená voda. Dramatické skaly. Thank you.
Táto pláž je raj pre fotografov, pretože je tu množstvo krásnych kompozícií a hlavne v noci je toto super miesto na pozorovanie polárnej žiary. No a moja prvá kompozícia na tejto pláži je tzv. Vračie oko. A v pozadí obrovská skála. Na lofotách sa dá robiť veľké množstvo športových aktivít a tá najznámejšia aktivita je práve na tejto pláži. Je to arktické surfovanie. Pláž sa volá Unsted a sú tu dokonalé podmienky, pretože sú tu non-stop parádne vlny. Je čas prebadať ukryté zákutie Lofot, ktorému vedie zaujímavá cesta. Sme v dedinke Nussfjord a extrémne nám tu prší. Ale čo sa stalo pred pár minútami, bolo niečo neuveriteľné. Vyšlo slniečko na pár sekúnd a nad dedinou nádherná dúha. Stihol som to natočiť na telefóne. Lenka bežala v tomto daždi dole to odfotiť, ale dúha akurát zmizla. Takže asi riadne mokra príde. Nussfjord sa píše jedinečnou lokalitou. V okolí zálivu vyčnievajú obrovitanské skaly, ktoré v kombinácii so žltými a červenými rybárskymi chatkami vytvárajú zážitok sa tam už len prechádzať. Z dedinky dýcha história. Nielen preto, že patrí k najstarším norským rybárskym dedinám, ale hlavne vďaka minimálnemu zásahu terajšej doby a zachovaniu pôvodnej atmosféry. V diaľke sme zbadali, ako sa konečne slnko začína predierať, tak sme sa vydali tým smerom. Úplne z katastrofálneho počasia sa stalo naraz toto. Niečo neuveriteľné. Mali sme dúhu nad skalou, orol tu lietal, proste som úplne bez slov. Nádherné počasie. Tak sa nám krásne vyjasnilo, že sme sa rozhodli ísť na asi najznámejšiu túru na Lofotských ostrovov, na výhľad Reinenbringen. Túra by tam mala trvať okolo 45 minút, no a máme hodinku a pol do západu slnka, tak snáď podmienky budú také, že sa bude dať dostať hore. Tak valíme hore teraz. Je 150 schodov za nami, 900 pred nami, odpálený som. Ešte 500 schodov. A takýto krásny výhľad, ale troška je to v opare, pretože prší, ale nádhera. Wow. A ešte kúsok hore.
zmiešaného dňa nakoniec jeden nádherný deň. Kto by to bol čakal, že po Nussfjordskom lejaku a náhlom rozhodnutí na Rheinebringen sa takto krásne vyčasí. Stálo to za to úplne, nemám slov, jeden z najkrajších výhľadov v mojom živote. Sme v srdci Lofot v dedinke Rajne, ktorá patrí k jedným z najkrajších dedín na svete. Táto dedinka je hlavne raj pre fotografov, pretože je tu neskutočné množstvo krásnych miest na fotenie. To sem, keď fotograf príde, to je ako keby v raji. Nádhera. Sme boli hľadať polárnu žiaru, bohužiaľ nemali sme šťastie, úplne sa zatiahlo. No a má to aspoň pozitívum, pretože sme sa dobre vyspali. Teraz sme na ceste na vrch kopca Ritten. Je to jedna z najznámejších túr na Lofotách. Je dlhá, ale zase nie je taká strmá ako ostatné lofotské túry. No a z vrchu toho kopca je krásny výhľad na pláž Kvalvika. Wow, jak sa nám vyčasilo. A na ten špic kopca ideme. O tomto sú tie Lofoty. Ako som už párkrát spomínal, každý 20 minút inakšie počasie. Tam dole už je pláž Kvalvika. Jedna z najkrajších pláží na celých ostrovoch. A za chvíľku sme hore. Mesiači krásne svieti. Ale tie výhľady sú brutálne. Wow. Poďme hore. Dosiahli sme vrchol. A znova sa zatiahlo. Sme tu. Trvalo nám to hodinku a pol sa dostať hore. Teraz sa tu schovávame za vetri a čakáme, kým sa ten výhľad ukáže. Zatiaľ to vyzerá veľmi biedne. Hneď ako sme prišli na vrchol, spustil sa lejak, ktorý vôbec neustupoval. A tak sme sa rozhodli ísť radšej dole. Aj pre nevyspytateľné počasie Lofoty stále patria k miestam, na ktoré sa budem vždy rád vraciať. Dúfam, že vás toto video inšpirovalo k vašej ďalšej ceste.